Futbalisti MFK Tatran Liptovský Mikuláš už majú jesennú časť za sebou. Tá začala 1. augusta, poďme ju teda zbilancovať. Počas jesennej časti odohrali 18 zápasov, z toho polovicu na domácom ihrisku. Z 9 zápasov vyšli víťazne, v 5 si so supermi podelili body a zo 4 odišli bodovo na prázdno. Z 18 kôl teda nazbierali 32 bodov, čo je suma sumárum 3. miesto v tabulke skupiny Východ. Zaujímavé je aj skóre. 27 krát sa im podarilo presadiť a 16 gólov videli za chrbtom svojho brankára. Najlepším strelcom v kádri je Peter Jasenovský, ktorý skóroval v jesenej časti 5 krát. Táto sezóna bola z našej strany celkom slušná. Výsledky sme mali solidné, hra si myslím, že mohla byť aj lepšia v niektorých zápasoch, ale je tu si myslím, že dosť veľký potenciál. Mladí chalani dostávajú sa do zápasu celkom slušne, dozdávajú maximum, ukazujú, že majú nejaké slušné veci, ktoré potom môžu dať tomu mužstvu. Ja si myslím, že to by mohlo byť dobré aj do ďalšej sezóny, ak ostaneme všetci pokope. Na začiatku jesenej časti viedol trénerský mužstvo Juraj Sabol, ktorý v súčasnosti pôsobí na poste hlavného trénera prvoligovej Senice. Novým kormidelníkom A-tímu sa stal 14. septembra Anton Šoltís, ktorý v minulosti pôsobil ako asistent trénera v MFK Košice, MFK Ružomberok a MFK Zemplín Michalovce. Prvé dva zápasy sme sa spoznávali s chlapcami, takže tam aj tá hra, aj tie, dá sa povedať, výsledky neboli dobré, lebo domáce zápasy sme prehrali jak so Spiskou Novosou, tak aj s Lokomotívou. Ale potom zo znamenia prvom oťukaní už sme sa chlapcov spoznávali, aj ich charakter, aj tie vlastnosti, a sme si niečo povedali, chlapci to začali chápať, takže celkovo od tohto momentu už tá hra, aj tie parametre hry už boli, dá sa povedať, k spokojnosti a postupne sa zlepšujú a verím, že sa budú zlepšovať aj naďalej. A ako jesennú časť hodnotí vedenie klubu? Pokračujeme v tom vstúpajúcom trende a myslím si, že hra mužstva bola v druhej polovici jesene najlepšia za 5,5 roka, odkedy som vlastne v klube. Ozaj bol to okulahodiací futbal a myslím si, že keby dneska alebo v súčasnej dobe chodilo do Liptovského Mikuláša 5000 ľudí, tak je spokojných. Máme mladé mužstvo, ktoré hrá s vekovým priemerom okolo 20 rokov. Je to jedno z najmladších mužstiev v druhej ligy, a sme hrdí na to, že polovica, alebo skoro až viac ako polovica, sú naši odchovanci, ktorí boli vychovaní tu v našom klube Tatran Liptovský Mikuláš. Skrátka, sme spokojní, ideme zimovať s veľkou radosťou. Čo čaká klub v najbližšom čase? Vianočné podujatie, futbal je hra a hrať by sa mal človek pre radosť, sa uskutoční tento rok 15. decembra, to je útorok o 17. hodine, kde budeme opäť oceňovať najlepších hráčov, hodnotiť rok. A výťažok z tohto stomboli pôjde na charitatívny účel. Hráčov teraz čaká týždeň voľna, potom nabehnú na individuálny plán tréningov a príprava na jarnú časť futbalovej sezóny 2015-2016 sa začne 7. januára. Pre televíziu Liptov Stanislava Piatková.